Sláva všemu celú Bohu, milá bratia a sestry, že som teraz prešiel myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja veľká vina, preto musím blahoslavenú Máriu vždy Pánu, všetky anjelov a svätých, i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám viete odpustí a vyvede nás do života večného. Môže ho taká viera spasiť, ani brat, alebo
A niekto z vás by im povedal, choďte v pokoji, zohrejte sa a najedzte sa. Ale nedali by ste im, čo potrebujú pre telo, čo to osloží, tak aj viera, ak nemá skutky, je sama sebe mŕtva. Ale niekto povie, ty máš vieru a ja mám skutky. Ukáž mi svoju vieru bez skutkov a ja ti do svojich skutkov ukážem vieru. Počuli sme Božie slovo. Občas sú aj hádky, neporozumenia
si čo v tom máš dosť, môžete sa pomôcť. Keď bude nejaký problém, predovšetkým sa príďte vyspovedať. Hľadajte najprv chybu v sebe, v čom som ja pochybil. V čom som ja pochybil. Či som naozaj nezapríčinil nejakú situáciu ja sám. A Boh vám odpustí, vás posilní a bude vás prevádzať. Takisto, keď budete prežívať radosť, príďte o tom povedať Ježišovi do kostola. Príďte mu poďakovať za pekné chvíle, za niečo, čo sa vám podarilo, za niečo pekné, čo ste prežili. Určite stojí za to ďakovať za ďalšie roky spoločného života. Že o rok, že znova prídete aj na spovede, aj na sveté prijímanie, že už ste rok s Božím požehnaním a tak aj 10-20 je jubilea hoci, aké môžeme prežiť predovšetkým vďaka Božej pomoci. Ale keď nezabudneme na to, kto je pre nás Ježiš, že On je náš spasiteľ a vykúpiteľ. On sa o nás stará. Takto sa chce postarať aj o vás, o vašu rodinu, chce sprevádzať vás po vašom živote, chce byť prítomný. Na znak toho teraz bude pokračovať, aby ste prijali Ježišovo požehnanie. Jozef a Lívia, rozhodli ste sa uzavrieť sviatostné manželstvo. Teraz nastáva tá chvíľa, keď Kristus Pán tu pred zástupcom cirkvi a pred cirkevnou otcov sviatostne spečatí vašu lásku. Preto sa vás pred Bohom a cirkvou pýtam. Je toto vaše rozhodnutie slobodné a úprimné? Áno. Jozef a Lívia, ste rozhodnutí žiť v úprimnej láske a o vzájomnej úcte po celý život. Áno. Áno. Chcete si založiť rodinu, pýtam sa vás, pred Bohom a cirkvou. Ste ochotní s láskou prijať deti ako dar Boží a vychovávať ich podľa Kristovho evanjelia a zákonov jeho cirkvi? Áno. Áno. Keď teda chcete uzavrieť sviatostný manželský zväzok, podajte si ruky. A pred Pánom Bohom a jeho cirkvou vyjadrite svoj manželský súhlas. Jozef, berieš si Líviu za svoju manželku? Áno. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že jej budeš verným manželom a že ju nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ju budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Áno. Lívia, berieš si Jozefa za svojho manžela? Áno. Sľubuješ pred všemohúcim Bohom, že mu budeš vernou manželkou a že ho nikdy neopustíš, ani v šťastí, ani v nešťastí, ani v zdraví, ani v chorobe, a že ho budeš milovať a ctiť po všetky dni svojho života? Áno. A ja v mene Svätej Cirkvi potvrdzujem, že ste uzavreli sviatostné manželstvo a požehnávam ho v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Čo Boh spojil, človek nech nerozlučuje. Milí novomanželia, teraz prísahou potvrdite, čo ste si navzájom sľúbili. Požehnaj, Pane, tieto prstenie, žehnáme ich Tvojom mene.
aby tí, čo ich budú nosiť, zachovávali neporušenú vernosť, plnili Tvoju vôľu, zotrvávali v Tvojom pokoji a žili vo vzájomnej láske až do smrti. Skrze Krista, nášho Pána. Jozef, príjmi tento prsteň ako znak mojej lásky a vernosti v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.
Preto ťa oslavujeme a so všetkými javami chválime a radosne voláme. Všetkú úctu a slávu po všetkých vekoch. Amen.
manželskú lásku. Modlíme sa k nebeskému Otcovi. Toto Božie požehnanie, ktoré ste
postali, ktoré, o ktoré ste prišli poprosiť, aby ste si ho navždy zachovali vo svojom živote, aby ste nikdy na Pána Boha nezabudli a On bude chrániť aj nás. Príjme slávnostné požehnanie. Pána sa vám je.